Biskupský stupeň je prvým a najvyšším stupňom cirkevnej hierarchie. Tento stupeň dáva osobe posvetenej za biskupa plnosť apoštolskej moci. Obsahuje teda nielen kňazskú moc, ale aj možnosť odovzdať ju inej osobe. Novovymenovaný biskup redemptorista Marián Andrej Pacák prijal svoju biskupskú vysiacku vkladaním rúk a konsekračnou modlitbou prešovského arcibiskupa a metropolitu Jána Babiaka, ktorý je hlavou grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Jeho spolusvetiteľmi boli vladyka Milan Chautur, košický eparchiálny biskup, a vladyka Peter Rusnák, bratislavský eparchiálny biskup. Prichádza sa Bohu milovaný, vyvolený a ustanovený reholný kňaz Marián Andrej, aby bol vkladaním rúk vysvetený na biskupa Bohom chráneného mesta Toronto. Kvôli čomu si prišiel a čo si žiadaš od našej poniženosti? Udelenie priveľmi posvedzujúcej biskupskej milosti pre osvietení vladykovia. Mám moc vysvetiť ťa na biskupa. Máte bulu svätého rímskeho stolca? Máme. Vďaka Bohu. Ako veríš? Vieruju vo jediného Boha Otca, Vsedržiteľa, Tvorca nebo i zemli. Vidím im, že vsím i nevidím im, i vo jediného Hospoda Isusa Hrista, Syna Božia, jedinorodného, iž od Otca roždeného prežde vsich vík, svíta od svíta, Boha istina od Boha istina, roždenná, nesotvorená. Od samého rána stretával som ľudí blízkych, známych, medzi ktorými som pracoval. A teda to stretnutie ma tak naozaj tak pekne pripravili na tú takú radosť do života. A teda naozaj od samotného rána prežívam to v takej radosti z ľudí, ktorých som stretával, ktorých som slúžil, ktorých mám veľmi rád. Je ich naozaj veľmi veľa za tých 20 rokov mojej služby kňazskej na Slovensku. No a v tej radosti som začal sláviť svetú liturgiu, modlil som sa naozaj tak slovami žalmov, modlil som sa v duchu, prosil o dar Ducha Svätého, o pomoc Panny Márie, uvedomoval som si svoju slabosť ako človek, ktorý jednoducho je len človekom. Život foriašťa ho, iže od Otca i Syna i schodiašťa ho, iže so Otcem i Synom spoklaňaje ma i so slávi ma, hlaholavša ho proroky, vo jedinu, sviatúju, sobornuju i apostolskuju cerkov. Ispovíduju jedino krešenie vo ostavlenie hrichov, čaju voskresenia mŕtvych i žizni budúšťaho víka. Amin. Milosť svätého Ducha, skrze našu poníženosť ustanovuje teba, Bohom milovaný reholný kňaz Marián Andrej, za vyvoleného biskupa Bohom chráneného
mesta Toronto. Je to začiatok, hej, každý začiatok je, ako on vyjadril, radosný, ale teda iste sú tam aj otázniky. Ako všetko zvládne, nejde do ľahkých pomerov, pretože táto cirkev bola, dá sa povedať, je taká veľmi stenčená. Sú to naši ľudia, ale tie ich deti, ktoré už boli odchované tam, v anglickom jazyku a tak ďalej, už vlastne išli za prácou. Čiže, dá sa povedať, už nedržia v tej komunite spolu, ale rozišli sa po Kanade, po Amerike a tak ďalej. Takže tá cirkev sa tam svrkla. Ale iste, horlivou prácou a takým zápalom dá sa ešte veľa obnoviť, získať, dá sa povedať, dvihnúť túto cirkev. Preto aj Svätý Otec sa rozhodol dať takého mladého, ktorý má ešte plno síl, aby tam sa pustil s vervou a s chuťou teda do práce a aby tú cirkev ozaj dvihol. Podľa starobilého obradu biskupského svetenia pred čítaním apoštola po vchode s evanjeliom a trojsvätej piesni privádzajú kandidáta svetenia k cárskym dverám. Tu urobí tri poklony pred oltárom, poboská ho, poklakne na kolená a skladá ruky na znak kríža, pokladajúc ich na okraj oltára s hlavou uprostred. Kandidát sa tak symbolicky skláňa bezprostredne k Ježišovi Kristovi, ktorý je neviditeľne prítomný. Na jeho hlavu sa kladie otvorené evanjelium písmenami dole, a z vrchu evanjelia biskupy skladajú ruky. Hlavný svetiteľ prednáša modlitbu sviatostného obradu. Postavlajet boholubeznejšaho jeromonacha Mariána Andreja, izbranáho vojepiskopa, bohospasajemáho hrada Toronto, pomolím sa ubonem, da príde dnaň blahodať, pre Sviatého Ducha recem si. Veľmi silný moment bol opäť to, keď som kľačal pred oltárom, čiže tak ako pri kňazskej vysviacke aj teraz som naozaj potvrdzoval srdcom moje rozhodnutie slúžiť Kristovej cirkvi, čiže verne slúžiť vždy a za každú cenu. A veľmi som pocítil takú peknú komunitu alebo také pekné spoločenstvo modliace sa, vlastne kňazov, biskupov, všetci sme ľudia, to je pekné, že sa vieme spolu modliť a tá vlastne tá láska, tá radosť modlitby naozaj vytvára neuveriteľnú energiu pri oltári a teda pre mňa to boli chvíle radosti, tak to poviem, z modlitby, z radosti z tých ľudí, ktorí tam boli okolo mňa. Nemal som žiadnu trému, vôbec to nejak, chvala Bohu, nebolo. Samozrejme, Slovensko je bohaté, a najmä grécko-katolícka cirkev je bohatá na povolania, ale aj na kňazské povolania a vidíme, že už aj na biskupské povolania. Hej. Môj pomocný biskup išiel do Parmy, tento nový vysvetený ide do Toronta. No, traja sme tu, cirkev rastie a to je také prirodzené, také normálne, tak ako rodina, keď rastie, sa rozvíja. Len aby teda bola tá súdržnosť, aby bolo to vzájomné porozumenie, aby bola tá vzájomná tolerancia a teda pochopenie jeden pre druhého, pretože viete, že koľko hlav, toľko názorov a tak ďalej, ale treba to zladzovať a pri dobrej vôli myslím si, že všetko sa dá. Axios. Po odložení evanjelia z hlavy kandidáta snímajú z neho kríž a felón a prinášajú biskupské bohoslužobné rúcha, sakos, omofor, kríž, panagiu a mitru. Prijímajúc každý z týchto odevov, boskáva ho a prosí o požehnanie každého z biskupov. Oblieka sa za spevu Axios, čo potvrdzuje dôstojnosť novoustanoveného biskupa. Axios.
Po oblečení biskupského rúcha a korunovaní mitrov všetci prítomní biskupy udeľujú bosk pokoja novoustanovenému biskupovi, už ako seberovnému. Biskupskej vysviacky sa v Michalovskej bazilike zúčastnilo veľa vzácnych hostí, medzi inými aj jeho eminencia kardinál Jozef Tomko, apoštolský nuncius na Slovensku arcibiskup Giacomo Guido Otonello, sekretár kongregácie pre východné cirkvi arcibiskup Cyril Vasil a mnoho ďalších arcibiskupov a biskupov zo Slovenska i zahraničia. Slávnosť bola vysielaná naživo prostredníctvom televízie aj internetu, a záznam z nej nájdete v archíve na stránke projektu Logos. Dnešná slávnosť bola taká výnimočná, hej, najmä bratia rímskokatolíci to tak s otvorenými ústami a očami teda pozerali a vnímali. A aj pomerne dlhá, ale vďaka Bohu všetci sa tešíme. A verím, že Pán Boh požehná tohto nového otca biskupa a že jeho služba bude podľa Božích predstav ako verný apoštol Ježiša Krista. Po svetej liturgii zažil som taký pekný moment, keď som prechádzal pomedzi ľudí a požehnával v podstate prvé požehnanie, ktoré som dával ako biskup. Tak to požehnanie v podstate naozaj videl som, ako ľudia ho s vierou prijímajú. A to je to, čo my stále hovoríme v cirkvi, že naozaj pomáhame si navzájom všetci, čiže tí, ktorí vedú Boží ľudí, tí, ktorí sú členmi, cez ten dialog a prebývanie spoločné, jednoducho si pomáhame pochopiť určité veci, aké človek naozaj vidí ako kňaz alebo biskup, že keď niekto sa spoveda, je šťastný po spovedi, tak aj vás to posilní, čiže aj teraz som bol, že taký pekný moment pri požehnávaní ma to veľmi potešilo a tak povzbudilo, že naozaj treba požehnávať. Takže v takej pokotnej, ale hlavne radosnej atmosfére zo života, tak by som to zhodnotil. Grécko-katolícka cirkev na Slovensku je vďačná Bohu za ďalšieho grécko-katolíckeho biskupa, ktorému bola zverená služba medzi Slovákmi v Kanade. 15. septembra bude vladyka Marian Andrej Pacák intronizovaný ako eparchiálny biskup eparchie svätých Cyrila a Metoda pre torontských Slovákov byzantského obradu. Eparchiu pre slovenských grécko-katolíkov v Kanade zriadil v roku 1980 svätý Ján Pavol II. Je podriadená priamo Svätej stolici a jej eparcha je členom rady hierarchov Slovenskej grécko-katolíckej metropolitnej cirkvi Sui Juris. Otec Marián je tretím eparchom a súčasne tretím redemptoristom, ktorý bude túto eparchiu viesť.